Štúdie i prieskumy upozorňujú, že vyše 30 používateľov online zoznamiek je zadaných. Tieto čísla sa menia v závislosti od regiónu, vekovej skupiny a typu zoznamky. No online četovanie, ako je nadväzovanie či rovno rozohrávanie možných paralelných vzťahov, je vírusom dnešného zoznamovania sa. Vírus preto, že ak partnerka cíti, že ten druhý to hrá na viacero strán naraz, oslabuje to vzťah, či vôbec záujem niečo spolu vytvárať, investovať svoju energiu. Štúdie tiež ukazujú, že najdôležitejšia ingrediencia, ktorá určuje, či vzťah pretrvá, je oddanosť. Ak cítime, že nám je partnerka oddaná, sústredí sa len na nás, privierame oči nad nedostatkami, prešlapmi, krízami, ktoré zákonite prídu v každom vzťahu. No a ak túto istotu v nej nemáme a cítime tieň ďalších túžobne čakajúcich ľudí v jeho inboxe, váhame a spoločnú budúcnosť spochybňujeme, či rovno odchádzame. Preto, ak vstupujete do vzťahu, je prospešné nerozdrobovať pozornosť na viaceré smery. Sústredte sa, dajte tomu šancu na 1000%, už predtým, než budete mať jasno, či toto je to práve orechové. Držím palce.